Zdravím vás opäť u ďalšieho videa z War Thunder po nejakom tichšom období, ktoré nebolo až tak dlhé. Dúfam. Pretože som mal nejaké videá v zásobe, takže som ich mohol vydávať, aj keď som tu nebol. Pretože bol som mimo, bol som v už dnes neexistujúcej Juhoslavii pri mori. A dobre, toľko k odbočke. Máme tu M56 Scorpion. Americký stíhač. Na štvrtom ranku s beta ratingom 6-7. Ako si môžete všimnúť, nevyznačuje sa veľmi veľkou odolnosťou. To pancierovanie, čo to má. Nenazval by som to pancierovaním, povedal by som to, že je to protiveterná ochrana alebo niečo také. No, som sa bál, že mi to nevyjde, a ja sa radšej stiahnem, pretože s týmto strojom nechcem čeliť nikomu priamo. A bolo by celkom pekné, ak by som si našiel nejakú postrannú uličku, alebo že by som si niekde zastavil a počkal, kým tí nepriatelia prejdú, a by som mal potom trošku priestoru, aby som mohol ničiť nepriateľské tanšiky. Pekne krásne z boku alebo zo zadu. Má to 90, takže nejaký problém v tom nevidím. Odporúčam používať M82, čo sú APC-BC, čiže prierazno výbušné, s ktorými sa to dá veľmi krásne ničiť. Prieraznosť je koľko presne? 185, to stačí na Tiger 2, ktoré majú 185, sa mi zdá. Čiže na 10 metrov by ste mali byť schopní preraziť Tiger 2, ale tým si nesom až tak istý. A máme tu krásny kill AMX-13 75, po čom to strieľaš? Nestrieľaj, nestraž ma. OK, takže kebyže to malo väžu, tak s tým hrám oveľa, oveľa lepšie. Tento stroj nie je veľmi môj obľúbený, hoci má výborný kanón a veľmi dobrú mobilitu. Jednoducho nemá väžu a to ja neodpustím nikomu. Hlavne opatrne s týmto tankom, pretože fakt tento pancier je, no nie je. A to sa ani nespomenul, proti komu hráme. Máme tu American Desert proti Američanom, Nemcom, Talianom a Francúzom, Napoleónom. Výborné, nikto nie je na Ečku. Ak si môžete všimnúť, tak tie náboje tu na sú dole umiestnené a nemyslím si, že by bol nejaký problém, ak by tu na delostreso trafilo neďaleko vedľa mňa a robil by som jednoducho bumbác. Po čom to strieľate vy? Vlak nie je náš cieľ. Tam máme zase nejaký tanšik. No, prebúral som múr, takže zaslúži si to pochvalu. No, tam máme niečo. Taliana tam máme. A tam máme zase niečo. Tiger 2. Nie je to úžasné? No tak otáčaj tým kanón. Dobre, tak nič. Stihli mi to aj, nie že vyžrať, ako pomohli mi s tým, hej. Aj tak som nemal domierené. No, kto vie, či by som ho trafil vôbec. No. Dobre, vystredil si. Nice. Nice. A ďalší kill, máme už tretí kill. Tentokrát Tiger jednotka verzia E. A ja sa preskupím zase inám, pretože to je, je to dôležité. Tento tank, nosím tu aj nejaké M332, čo sú APCR-ka s prianosť 270 a 271, ktoré používam iba na nejaké fakt obrnené ciele. Ale nemyslím si, že
je to nejaká nutnosť. Pretože úlohou tohto tanku je skôr nepriateľa ničiť z boku, než spredu a z boku ničite, dalo by sa povedať všetky okrem Mauza. A ja by som veľmi rád zničil tento plot, no, výborne. No tak tam je nejaká protilietadlovka, neďakujem, a tam zase niečo ide. Dovolíte, pane? Francúz. Ja sa pritisnem ku T-34 hevičku. Ktoré by mohlo ničiť protilietadlovky alebo nejaké takéto ciele a ja by som mohol... Ten zbytok. Daj ho. Výborne. Tak toto, neviem ako som trafil, ale ten foš sa mal radšej pozrieť doprava, vľavo, či náhodou niečo nejde, alebo tak. No ale s tým kanónom, čo to má hore, tak by ma mohol dať. Možno, že už nemal veliteľa, alebo... Neviem. Ťažko povedať. A na bečku niečo je. Jak Panther. Takže... Ja by som sa rád dostal tu na, ale... Tak ja to neprejdem. Kebyže ma tak možno nasledoval. Alebo... Ďalší tank, ďalší Panther. No nie, že ďalší Panther, ale... Dneska to je moja asi tretia hra a stále nejak stretám Panthera. Neviem. Takže hlavne opatrne, pretože som tu niekde počul proti zadlovku. A tam je ten nejak Panther a tam je Ferdinand, alebo nie, to je ten Ostwind, či čo to je. To bol Ostwind. No ale... Nerád dostávam takto. Najvyššie počujem nejaký zvuk motora. Buď sa mi to zdá, alebo tu naozaj nejaký tank je. Výborne, Thunderbolt sa postaral... Dobre, tak fakt tam niečo je. Thunderbolt sa postaral o to. Ďakujem mu za to. Á, škoda. Som mohol mať aspoň asistenciu, lebo by som ho spotol, ale... Nemohol ho trošku počkať. A toto bola seriózna hrozba pre môj tank. To bola väčšia hrozba, než Panther 2. Ferdinand zničil Patona, máme tam ďalšieho Panthera. A kam pôjdeš? Dostane bombu. On to prežil. Chlapče, kebyže... Si teraz mohol povedať, čo si mu presne urobil. Neviem, otáča vežel, tak asi... Neviem. Máš tu nejaký problém, TC4 hevičko. Nemyslím si. Tam je Ferdinand. Bieš, Foreste, bieš. Trebujem zdrhnúť. Nebo tam bol Ferdinand, to bolo tak tesné, že ten Ferdinand... ...ma netrafil, aspoň si myslím, že to po mne vystrelil ten Ferdinand. No tak! Už som stlačal spúšť! No ale ten záver sa strašne pomaly hýbe. Ako druhú hru tu máme mažnotovú líniu. Zase proti Nemcom, chcel by som zahrať niečo proti Rusom, ale Papa Gaijin sa na to asi necíti. Ale určite vás bude zaujímať aj história tohto tanku, pretože M56 Scorpion vznikla kvôli tomu, že americké vzdušné divízie počas druhej svetovej vojny stále mali problémy, že ich protitanková sila v predných liniách bola minimálna.
Aj keď sa vyskytli pokusy vylepšiť svoju palebnú silu pomocou vlečných protitankových kanónov alebo vzdušných tankov, ako bol Locust M22, prvý sa ukázal byť príliš ťažkopádny, zatiaľ čo druhý sa ukázal byť príliš slabý. Preto sa v apríli 49 začal vývoj veľmi ľahkého obrneného vozidla s dôrazom na namontovanie silného kanónu a čo najvyššou možnou rýchlosťou s čo najmenšou hmotnosťou. Tým sa vyvinul samohybný kanón s priemerom 90 mm a projekt prevzala divízia General Motors spoločnosti Cadillac Motor Division. Prvé modely boli dokončené v roku 53 a boli testované v roku 55. Bola schválená na prevádzku v roku 58 a bola označená M56 alebo jej prezývka Scorpion a jej skrátka SPAD. Jeho hlavným predajným bodom bola dosť nízka hmotnosť, ktorá bola len 7 tón, čiže Scorpion mohol byť zdvihnutý vrtuľníkom a malo byť naložený do lietadla, čo umožnilo padanie padákom. Ako špecializované vozidlo sa nevyrábalo vo veľkom počte, s výrobou iba 150 kusov z výrobnej linky Cadillac v rokoch 53 až 59. Bol zamýšľaný ako obranný tank, ktorý by sa nikdy nemal pustiť do hľadania a ničenia nepriateľských tankov. Scorpion slúžil vo Vietname v 173. výsadkovej brigáde so 17 vozidlami usporiadanými do troch čet. Scorpiony boli rozdané aj v obmedzenom počte, pričom Maroko dostalo 87, Španielsko 5 v rámci programu vojenskej pomoci. Maroko použilo škorpiónov vo vojne v západnej Sahare a je jediným zahraničným používateľom škorpiónu. V USA dnes prežíva najmenej 18 neporušených M56-iek, hlavne v muzeách a súkromných zbierkach. A tam máme ďalšieho pána na holenie. Bum, Tiger 2, pekne krásne do boku. Ten uhol bol síce trošičku taký, no. Neveľmi prívetivý, ale tá M82 nemala problém s týmto. Som jej za to veľmi vďačný, že dokázala splniť svoju úlohu. Momentálne nevidím nič ďalšie. Teraz buď pôjdem mačko, alebo pôjdem preč. A tak pôjde mačko, uvidíme, či tam niečo ešte ostalo pre mňa. Dobre. Zatiaľ čisté. Tu na... Nič, to je naša. Brzdíme. Hej, veď tu je. Dobrá asistencia. Bolo to trošku nebezpečné stať takto blízko, ale nevybuchol som. To som celkom rád. Ako mohli prehliadnuť toto veľké monštrum. To neviem, ale mám asistenciu, to som rád. Som druhý v tabuľke, mám 2 kily. Celkom slušný výkon na niečo, čo je asi tak veľké ako priemerne vysoký človek, vyzerá to tak. Priemerne vysoký Američan. Keď to zrovnám s tými Američanmi, čo sú. Čo sú v tomto tanku? Nada je Panther. O, výborne, ďakujem. Nie som si či mieril na mňa. Ale tam sú ďalšie Panthere. Lietadlo nás mňa dostalo. Sme v hangári, si tento tank nemá nejaké pancierovanie, ale len aby som vám to nejak bližšie ukázal, tak toto má 5 mm pancierovanie, čo znamená, že akýkoľvek guľomet to dokáže bez problémov preraziť. Avšak trup už je čosi niečo iné. Tu na máte nejakých 56 mm už efektívnych, inak to je 15 mm, čo je dosť málo. Inak tu na je to 11, čo by nemal byť problém pre guľomety. Ale mali by ste to podľa mňa prežiť, pretože máte tu motor a bez motora stále sa dá strieľať a môžete to kľudne aj opraviť, hej. Takže nemyslím si, že je to až tak zlé, ale jednoducho tá väža, ak to tak mám nazvať, ak toto nazveme väžou,
čo to, ono to ani veža nie je, ale whatever. Tak to má 5 mm a to prerazí úplne všetko, to aj kameň by dokázal preraziť, hej, tu nám aj tu toto dokonca má len také diery. Neviem kvôli čomu, ale dokonca to nepriestrelné sklo má viacej milimetrov. Avšak, čo je najviac pancera na tomto tanku je záver, má to 300 mm, čiže párkrát sa mi už podarilo tomuto tanku strieť do záveru, hoci som ten záver zničil, ale nič viac som neurobil napríklad, hej. Alebo niekedy sa môže stať, ak máte nejaký poriadny kanón a trafíte tento tank do záveru, tak vybuchne, pretože dostane hull break. Inak delostrec to je veľký problém, čiže ak hráte tento tank a naskočí vám, že delostrecká paľba, treba trošičku ísť inam. Dobre, modifikácie. Základným kameňom sú náhradné diely, ale u tohto tanku by som skôr išiel po M82. Pretože M82 sú to, čo vás bude sprevádzať asi vždy. Pretože ak stretnete nejaký opancierovaný tank a nemáte hity, ktoré si myslím, že budú ako v pohode, pretože mali by to byť zhruba tie isté, čo má Eručko. Je to 90, tak ako malo by. Má to aj takú istú prieraznosť. Je to určite lepšie než APCR-ka, ale myslím si, že tie APCR-ka stačia na také používanie, čo je, ja tieto náboje používam asi koľko, raz za 5 bitiek možno. Raz použijem tieto náboje. Že napríklad vidím Tiger 2 spredu, hej, tak napríklad použijem tieto, ale väčšinou fakt sa toto úlohou tohto tanku je jednoducho ničiť tanky z boku. To je jedno. Je jedno, ako to urobíte, jednoducho je to potrebné, pretože Tiger 2 sa s tým veľmi ťažko ničia spredu. Potrebujete inú muníciu. Tuto rozhodne nie. Preto buď hity, APCR-ka, hež pochybujem. A toto tiež, toto nič. Takže M82-ky, s tým ničíte úplne všetko. Okrem tých vecí, Tiger 2, mouse a myslím si, že to asi aj všetko. Samozrejme, môžete strtnúť aj IS-4, hej, ale dá sa to zničiť aj tak, pretože môžete to streliť do prstenca a to by sa odrazilo a no. Sú na to spôsoby, ale na mouse sa to nedá. Mouse, jednoducho potrebujete buď tých 200 mm alebo nič. Ďalej, ja som tu naskúmal hasiaci prístroj, nemyslím si, že je to tak dôležité. Skôr asi ten pohon odmeru, pretože fakt to otáča pomaly a veľakrát som na to doplatil. Inak asi možno tú pohyblivosť. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, pozdieľať. A toto bol M56 Scorpion a my sa vidíme na budúce. Čaute.